vítajte deviatakov z Hôrok. Čaute. Ahoj, čau. Čau. Dneska pozdravujem vás. Zdravím aj pani učiteľku. Dneska zdravím pani učiteľka. Vítajte. Ja som povedal, že vítam deviatakov z Hôrok. Hôrky sú kde? Žilinský kraj pri Žiline. Žilinský kraj pri Žiline. Keď príde vždy takáto zostava k nám, tak je to zostava, ktorá chce niečo vysnívať pre jej blízkeho človeka, to znamená pre spolužiaka nejakého? Spolužiačku. Pre spolužiačku. Pre koho ste snívali? Pre Majku Chodovkovú, ktorej behom 2 týždňov zomreli obidvaja rodičia. A môžeš mi to dvoma vetami, ako sa to udialo? Jej otec dostal infarkt. A jej mama na to nezvládla rakovinu a zomrela. Pani učiteľka, ako to Majka znášala v škole? Majka to znášala veľmi statočne, veľmi málo vymeškala. Skôr som mala pocit, že potrebuje byť s ostatnými spolužiakmi, ktorí jej pomohli, že sa k nej správali úplne normálne, ako dovtedy, samozrejme, že s určitým rešpektom najskôr zisťovali situáciu, ako je na tom. Ale keď zistili, že Majka to berie veľmi hrdinsky, tak som si, že pokračovali normálne tak, ako dovtedy. Prvnú terapiu ste boli vy? Áno. Oni. Hlavne. Oni. To je skvelé. Áno. Ste skvelí, deviataci. A možno aj tým listom, ktorý ste napísali, pretože ten sa týkal jedného človeka a to mňa dostalo. Vy ste písali referát o kom? O pánovi Bezákovi. O arcibiskupovi monsignorovi Robertovi Bezákovi. Povedz mi jednu vetu o ňom. Úžasný človek to bol. A je. Majka, ale si tú tému, možno príkoria, ktoré sa stalo Robertovi Bezákovi, respektíve arcibiskup Bezák si ju získal práve tým prístupom. A vy ste jej napísali okrem iného to, že by jej ubolenú dušu, či by sa to nedalo zariadiť. A bolo s takou prosbou, nešlo by to. Či by sa nedalo zariadiť alebo vybaviť stretnutie s, práve s Robertom Bezákom. Ja som to pochopil trošku ako takú výzvu, pretože sám asi patrím k tým, ktorí vnímajú veci v tom duchu, že sa možno udialo nejaké príkorie, minimálne v tom, že neboli veci okolo Roberta Bezáka vysvetlené. A hovorím to preto, lebo v mnohom si považujem tých ďalších 30 minút, ktoré uvidíte, ako 30 minút relácie, na ktoré budem vždy hrdý, pretože jej súčasťou bude Robert Bezák. Pozrite si stretnutie Majky s týmto výnimočným Slovákom v tom, ja ani neviem, ako to mám povedať, vyhnanisku. No, dobre. Proste v kláštore. Cesta Majky za Robertom Bezákom do Talianska. Prosím. Majke sa pred rokom v priebehu neuveriteľných 18 dní život obrátil takmer o 180 stupňov. Prišla o obidvoch rodičov. Vtedy očakávate a potrebujete, najmä vo veku 13 rokov, slová povzbudenia a pomoc. A práve tohto by sa aj malo dostať od vzácneho a veľkého človeka. To bude príbeh o stretnutí s Robertom Bezákom. Dobrý deň, prajem. Vás pekne zháňam 9. A. Čau, 9. No, idete splniť sen? No, idem. No, za Majkou som prišiel. Si Majka? Čau, Majka. Hej. To ste taká partička toto, hej? Vy robíte nejaké projekty v rámci, ja neviem, občianskej náuky alebo proste takýchto vecí? To si pokecám. To je... Ja zvíram, že oni vedia byť aj úplne ticho. Ja môžem chodiť každé ráno, vieš, ako to je. Ich robíte viac takýchto predmetov? Čo ste naposledy pre sme robili nejaký? No, minulý týždeň referát o prenasledovaných cirkevných hodnostároch, o obetiach komunizmu, o obetiach súčasnej doby. Tam sme spomínali napríklad monsignora Bezáka. Ale to je akože silná téma, taká aj kontroverzná trošičku, že? No, určite. To ste ako všetci písali každý akože svoj pohľad na toho človeka, alebo? Áno. Ty? Stretnúť. Fakt? No, a porozprávať sa o tom, že tí ľudia akože všetko spravili aj napriek tomu, že on chce iba pomôcť a spraviť dobré, a že obvinili z toho, čo by spravil. Myslíš si, že by sme nemohli sa s babami rozlúčiť a ísť domov s tebou? Dobre. Si zbal veci a poď. To je nejaký imidžový zámer, tvoja obu? Jedna je spolužačky, na druhá je moja. Iba tak, že sme menili. Dobre, však v pohode.
Peťa, potom si vymeníme. Majita, kto sa prezdu držať nedobre? Vy ste boli už jej triedna, keď... Majku učím od 5. triedy. Aká je? Skromná, usmievavá, vždy ochotná pomôcť. Ja by som to tak nezvládla ako ona. Je to také zvláštne fátum, proste v priebehu 18 dní, keď sa vám toto stane, prijete o obidvoch rodičov. To je niečo, čo možno mnoho detek rieši tým, že ich to ako zdemoralizuje, že sa povedzme zhoršia v učení, však to poznáte. Áno, hej? Poznám, a ona vôbec takto nereaguje proste. Ona ide ďalej a drží tú líniu, na ktorú nasmerovali rodičia. To, čo Maja prežila, to vieš si predstaviť, že by sa to stalo? Nie, ja žijem bez mami, viem, aké to je ťažké byť už len bez nej a stratiť obidvoch rodičov, to je moc. Ako to znáša? Rozprávala som sa s ňou a myslím, že zakrýva to úsmevom. Je veľkým vzorom pre všetkých. Vy asi viete, v akom kontexte som tu. Ja to hovoriť nebudem. Chcem vás poprosiť o jednu vec. Keby sme boli ako úplne ticho, dobre? Tak ja idem za ňou, držte sa. Verím, že to niečo bude pre ňu takým veľkým povzbudením. Čaute, majte sa. Kde bývaš, v ktorom dome? Táto. Okay. To nie je dom, to je bytovka. No a to tam kto býva? No dole, starka s dedom. Aha. V strede sme boli my a hore si spravila krsme na cedlo. A ty teraz vlastne si zverená do opatery krsnej? Áno. Krsných rodičov? Áno. Po schode, kde ste vybývali, zostalo ako prázdne? Mhm. Celý ten rok. Čo tu máš vytiahnuté fotky? To vždy, keď prijem, tak si ich pozerám. To sú fotky teba s rodičmi? Tu chodíš už len proste cez tie víkendy, alebo keď je smutno, si povedala tak. Ale vlastne už bývaš hore u krsných. Tam už máš zase svoju ďalšiu izbičku, detskú. No. Dobrý deň, krsná mama. Som veľa rozboril, zdravím vás, dobrý deň, fajn, pozdravím, zdravím. Ďakujem veľmi pekne, Janko. My sme, nám totiž nikto... Môžem si odložiť na... Jasné, samozrejme. V práci idete? Áno. Vám sa tak život vyvinul, že sa vám veľa vecí zmenilo asi v priebehu toho posledného roka. To sa nedá ani opísať, to musíte jednoducho zažiť, aby ste pochopili, o čo tu ide, ale... Ideme ďalej, lebo máme tu našu Majku a viem, že brat aj s maminou jej určite nám ju zverili do rúk, aby sme ju pripravili do života a vychovali s ňou veľmi dobré dievča. A my sme ani nezvažovali, proste my sme ju automaticky zobrali k nám. No a ani sme nepochybovali, že či ako to ináč riešiť. Jednoducho je naša, tak je naša, my ju nedáme nikomu. Čo máš toto? Čomu sa venuješ? Strieľanie. Akože z niekoho si strieľaš, alebo reálne strieľaš? Reálne. Fakt? Áno. Čo sa vlastne stalo pred tým rokom? Zjatovite, tomu nič nebolo. A išli s krsným 4. februára do hory, drevo chystať a z ničoho nič iba odpadol. A keď aj volal záchranku, tak už kone prišli včas. Z ničoho nič proste. V deň pohrebu otcina mala byť tvoja mama operovaná. Ja o len to vôbec nie, o mne nikto nič nechcel povedať, akože o mame. Lebo... Čo bolo mame? Mala rakovinu. Mala rakovinu hrubého čreva 4. štádium. Oni riešili jej zdravotný stav hneď po Vianociach. Jej sa nejak nezdalo. Aha, to ešte teda keď žil. Ešte obidva, ešte keď jej brat žil. To znamená, že on nebol ohrozený, ona bola ohrozená. Áno. Zdravotnou. Ale nevedelo sa, že to je v takom štádiu. Vedelo, že niečo, nejaké testy sú zlé. Proste a začalo sa to riešiť, začala chodiť na vyšetrenia. A ako sa to stalo bratovi v pondelok, ona šla potom v stredu, som s ňou šla k lekárovi a ako náhle tam ona prišla v čiernom, oni sa neodvážili povedať tú pravdu. A vtedy to zrejme asi nabralo nejaký spád. Že to spád. Je s ňou úplne zle, hej? To nevieme ani doteraz si sami vysvetliť, že proste to tak rýchlo. Mamina zomrela koľko po otcovi? 18 dní. Ty si bola aj na jednom, aj na druhom pohrebe? Mhm. Čo, divča, jak si to zvládla? Ja neviem. Majka, že mala ešte tak dosť síl v sebe, že ona čítala prosby na pohrebe aj tatina, aj maminy. Určite chcela tým svojim rodičom odokázať, že je silná, že to zvládne. Bude sa snažiť ísť ďalej a proste v tom srdci ich bude mať oboch. Myslím, že ona to má aj po otcovi, aj po mame toto proste, že život je taký, aký je, ale
nekončí. Treba ísť ďalej. Čo ti najviac pomohlo prekonať tieto veci? Tak asi kamaráti. Aj z triedy? Ty najviac. Ako máš triedu? Výborno. Najlepšie. Vy ste robili ten referát o Robertovi Bezákovi. Ale ty si prvú vec, ktorú si povedala, že ja by som sa s ním chcela stretnúť. Prečo? Taká sila ide z neho. Aj všetko, že proste aj po tom, čo všetko sa mu urobilo, tak naďalej sa tomu venuje, tomu svojmu, a ide si za tým svojim. On je kde teraz vlastne? V Taliansku. Je to ťažké pre jedných aj pre druhých. No, každý, ktorý svoje dieťa pochová, je to hrozné. No a pre ňu rodičia. Tak ako nám povedala, že oni museli ísť jeden za druhým, lebo sa mali radi a mňa nehali vám a vás nehali mne. Že sa mali radi, takže museli byť proste spolu. Že sa stále spolu naďalej. A ty si tá, ktorá tu má obveselovať alebo rozčulovať starku, čo viac? Ale nerozčuluj. Ja som sa s ňou práve rozprával, lebo písala teraz referát vlastne o Monsignorovi Bezákovi. No temu dňa nie, ani svatý Peter nerozumie temu. To je pravda. Mne sa to vôbec nepáčilo, že jen tak spravia s človekom. Ani ich nepoznajú dobre, ani nič a hneď tento hneď súdia. To nemajú súdiť to. Nech si nám písal, ale to ti nepoviem samozrejme kto. Hej, či by si sa nevydala na pár dní do Talianska? A jeden človek sa tam na teba veľmi teší. Myslím si, že on je človek, ktorý by mohol prebrať s tebou mnohé veci. Že by to mohlo byť takým posilnením. A ten niekto je arcibiskup Monsignor Bezák. Ste nás zaskočili týmto. Už s vašou návštevou. Dobre, tak krsná ešte teda. Ja určite áno, súhlasím. Stretnutie myslím si, že s Bezákom je veľmi dodá silí. Tak sa ťa chcem pýtať, že či by si to teda prijala? Hej. A dám ti ešte takú možnosť, že môže ísť s tebou niekto. A ja už by som to nechal možno na vás dve, že by ste si to vy doma prebrali a proste kto s tebou pôjde, tak ten pôjde. Ďakujem, Domajku. Som to bola prvý raz, tak je toto pekné mesto. No ja keď som sa aj s Krsnou o tom rozprávala, že koho si mám zobrať, akože sem, tak ona povedala, že je to môj voľ, že si ho máme užiť. Ja som tu vlastne bola s Klaudiou. Som rada, že tu mohla byť so mnou, že sa ona mohla užiť. Ja už som bola vo Verone, bola som tu za maminou, lebo mamina s nami nebýva, býva tu. Ale teraz sme sa nestretli, pretože bola na Slovensku. Rada, že ti spravujete sa aj tých ťažkých chvíľach, že si so mnou dokázala porozprávať o tom. Bola taká otvorená. Vždy tu budem pre teba. Ďakujem. Mám ťa rada? Ja, ječečko. Keď som sa dopočul, že je takou možnosťou sa stretnúť s dievčaťom, ktoré v mladom veku zomreli obidva rodičia, som tak trocha si povedal, že aj ten môj životný príbeh hádam tvárou v tvár, až takéto skúsenosti nie je tak náročný. Vítajte, poďte dobrý, ďalej. Tak. Ahoj, ja som Robert Bezák a... Klaudia. Vítaj, Klaudia, aj ty. Ano. Tak, poďte, ukážem vám. Kde teraz bývam? To je ten kláštor Busolengu, ktorý sa spomína. Santa Rita. Toto je klasika. Sa niekedy hovorí, že tenis kto hral prvý? Mnísi, lebo mali takéto ihriska. A koľko to je kňazov? Niekedy to bolo velikánsky priestor, ale dnes, keďže už celý ten kláštor nevedia využívať, tak len v tej časti vzadu žije teraz 8 pátrov. Taký vek majú od 80 do 94, 90. Keď som prišiel, tak som stiahol vek. Z 85 na 83 som to stiahol. Vedeli by ste byť v takomto priestore? Tak to tu žiť schovate? Áno? Neviem, ja by som... Ale prajde pokoj. Tu už ani neviem tak žiť. Pienky. Pienky. Tak aspoň vidíte, že ako tu mám kamarátov. S tým nepopcyklujeme veľmi. Poďte, lebo starky ožije pri vás. Poďte. Tu máme potom také miesta, kde žijeme a tu vám chcem ukázať taký troška aj, aký máme výhľad z toho nášho priestoru. Tam je Verona a takto na Slovensku sme sa dostali takto. Do Bratislavy to je odtiaľto 800 km. A tu som od decembra, takže je to taký dosť dlhý čas pre mňa.
Bolo to také pre mňa trocha aj také oddychnutie si z tých napätí všetkých a z tých ťažkostí, ktoré som musel prežívať. Ten tvoj príbeh troška už poznám. Či môžeme o tom rozprávať? Môžeme. Áno, že ten tvoj životný príbeh sa tak veľmi rýchlo vyvinul. Nie? Z ničoho, nie zrazu. Ten môj tak mal také iné. Inú gradáciu, alebo začalo to tak, že najprv potichučky, taká kontrola, potom taká. A ja som tak nejako cítil, že sa zbiehajú mračná, ale u teba ten mračná asi prišiel veľmi rýchlo. Taká búrka. A skončila už? No, už asi ani neskončí. Tak sa troška tam už aspoň neblízka. No, tak no nie, ale tak no, furt to bude také. To je pravda. Čo sa už raz takéto veľké stane? Život a smrť, nie? Ja som tak rozmýšľal aj v súvislosti, ako si spolu s nami, ale možno, že to je taká výnimočnosť, že vieš, že koho vyberú zhora preto, aby žil náročný život? Kto ho dokáže žiť taký, nie? Slabého nezober. Ako keby som povedal, že zhora sa nahne, tá Božia ruka povie, vieš, Robert, teba si vyberiem. Majka, teba si vyberiem, ty to dokážeš. Viem, že to je ťažké, ale skoro to beriem, že taká skúška je to asi pre mňa, pre teba. Ale aj pre teba. Pre každého z nás taká skúška. Je to potešenie byť taká vybratá zhora? Nie, samozrejme, že ani ja tak nevnímam. Neteším sa z toho. Myslím, že to je tak veľmi skoro ťa ten tak zhora vybrali, ale aby skoro dokázali, že nesmieš stratiť zo srdca ani lásku, ani dobro, ani pokoj, ani priateľstvo. No to všetko tak vyzerá. Človek sa chce tak búriť. Prečo práve ja? Nemala si taký pocit? Mála. Lebo veľmi rýchlo to taktiež príde. Tak to ja vnímam, že prečo práve ja? A to je dobre, to je dobrý pocit. Pravdivý. Takže aj pre mňa to je také, no, že cítim to trápenie, aj tú váhu, ktorú mám na pleciach. A tak si poviem, že tak, ale komu by som to posunul? Nenašiel som nikoho, žiadne meno. Niektoré životné súdy sa nedajú zmeniť už potom ani narovnať. Už len treba žiť ďalej. Zase, ale ty máš jedno šťastie, že ja už nemám veľa pred sebou, ja mám 54 rokov. Aj keď tie ťažké veci, ešte môžeš stále vidieť, že sa obloha rozjasní, pozri sa. Počuješ, ako spievajú vtáčiky. Ja keď som si prišiel, tak bol december, január. To sú také mesiace ťažké. Aj sa mi tak ťažko zvykalo, že nové miesto, prichádzam už predsa len, kde tu nemôžem začínať od začiatku, lebo už mám aj svoj život, aj svoj vek. Ale tak trošička sa dá. Čo vám z toho Slovenska najviac chýba? Taká pohoda tej krajiny, ktorú poznám, kde viem, že keď prídem, sa opýtam, zasmejem sa. Možno, že niektoré nemajú radi, ale stále to je Slovensko. Lebo tu ma nepozná nikto v podstate naozaj. Tak len zvedavo po mne pozerajú, kto to je ten vysoký chlap. A vás tak neodradilo to, čo tí ľudia ako aj o vás hovorili, o to, aby sa bol ďalej pokračoval v tom kniažskom mentom v živote? Ty sa pýtaš, že či som nie z toho sklamaný asi, no. Že či toho nebolo príliš veľa na mňa. Samozrejme, že toho je veľa na mňa. Ale tak sklamaný, vieš, no. Je veľa tých, ktorí mi celkom neprajú, ale je aj zo pár tých, ktorí mi prajú. A práve pre tých, ktorí mi prajú a sú pri mne, sa oplatí nebyť nervózny a nahnevaný a nevzdávať to a nepovedať, tak ja odstupujem a nechávam to tak a nemám o to záujem. Ja verím, že sa to obráti raz na dobre. Nakoniec ja tu môžem žiť. Aj tí Taliani ma majú radi, to vidím sám, že starajú sa o mňa, veď tu bývam. Ja im neviem nič priniesť tejto chvíli, lebo nejakú prácu tu ja nemám. V podstate žijem z ich pohostinstva. Ako je to tu pekné, podobá sa to trocha, ale nie je to Slovensko. U nás nerastú citróny. Ako človek je to milý človek, priateľský, dobre sa s ním rozpráva. Proste ma to tak povzbudilo, že som není sama, aj že viacerej sú pri mne. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tajne je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Aj vám, aj všetkým vašim doma posielam požehnanie, takže nech nás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Dobre, práve je 12 hodín, najlepší čas na modlitbu. Ja mám jeden darček pre teba. Dievča, ktoré má batôžok. Ale to sa mi tak práve na tom páčilo, že môžeš za sebo zobrať len niečo, čo sa dá ľahko odniesť. Ale to je také porovnanie s Máriou, že ona tiež ide za tou Alžbietou, začnú čakať veľké veci. Tá soška je staršia ako my, už má cez tých 60 rokov. Tak to bude taký darček, ktorý ti chcem dať, tak sa ti bude páčiť. Tak sa pripomeniem, že si bola Busolengu. A ja sa ja rád vzdám pre teba. Ďakujem. Že zostane aj ty v tom taká mladá. A nerob ten balíček príliš veľký, aby si ho mohla uniesť v živote. Moc tam nepribaluj, lebo s tým sa nedá chýbať.
keď človek toho má príliš veľa, potom už zabúda aj na druhých, lebo má príliš veľa, čo sa starať o všetko to, čo si nazbieral, a to niekedy je naozaj veľmi zaťažlivé. Ja som tu nielen vyhnanec, ale aj biskup. Tak biskupské prstenie sú velikánske, aby bolo vidieť, že to je biskup, ale ja mám taký maličký. A som sa taký zohnal zaujímavý, lebo to je titan. Že kozmická látka, dievčatá. Mám na prste kozmos. Ale zároveň je tam cesto taká žltá čiaročka, vidíte. To je zlato. Pre mňa to zlato je Ježiš Kristus, takže to kozmické dostáva zmysel až tedy, keď je správne určené. Ja som si nechal len tento malý a mi to pripomínalo, že som aj biskup. Najviac mi bačil ten výlet pri tom jazere. Tá zmrzlina sa nás ani pozval. Dobrá, môže byť? Taliani majú dobré zmrzliny. Ja sa popri vás teda zväziem. Pre mňa to stretnutie bolo naplnenie mojho sna. My sme sa vám chceli poďakovať aj ja, aj Klaudia za to, že ste sa nám dneska venovali. A keď ste vydali mne ten darček, tak aj ja som si pre vás pripravila, aby ste vedeli, že aj na Slovensku nie všetci ľudia proti vám a že stále na vás myslia. Vy ste dali mne tú sošku, čo si tiež povedali, že čo pre vás znamená. Pre mňa tiež to znamená strieľanie. Áno? Áno. To si mi nepovedala, neprezradila. Prvé miesto. To či gratulujem. Ďakujem. Ďakujem pekne. Viem aj pamiatku. Ďakujem. No verím, že si ešte vystrelá veľa medailí. Tam na konci dúfajme, že dostaneme takú medailu za život. Ďakujem pekne. Ďakujem, Majka. Si milá. Ešte raz ďakujem pekne, že ste prišli. Aj my ďakujeme. Časom ste sú domov. Ďakujem. A nech sa vám darí. Mám s nej taký pocit, že je to dievča, ktoré má pred sebou veľkú šancu v tom živote pokračovať. Ale ja verím tomu, že raz aj ona bude môcť ponúknuť to krásne, čo pochopila, že preto to sa vždy oplatí žiť. Cítim asi veľké potešenie z toho, že v siedmom nebi bol monsignor Bezák. Privítajte tú, ktorá sa stretla s pánom arcibiskupom. Dámy a páni, Majka s krstnou mamou Jankou. Maji, ahoj, čau. Prskávam ťa. Som rád, že si tu. Lebo ty už len po Bezákoch a podobne, tak som rád, že si nepohrdla nami. Kani, ahoj. Králinka moja. Ahoj, čau. Nech sa páči, poďte si zatkať. Maji, vieš, čo si trúfam povedať? Že v tejto chvíli ti v tom najlepšom slova zmysle závidí neskutočné množstvo Slovákov, ktorí si arcibiskupa Bezáka veľmi vážia. Ktorý bude ten hlavný pocit, že toto si z toho stretnutia pamätám a nesiem si to možno celý život. Tie jeho slova, ako hovoril o tom, že každý proste sme z toho neba vybratí, aby sme zvládli to naše posolstvo života. Inak povedané, ako by pán Boh nadeľoval ťažký kríž len tým, o ktorých vie, že to unesú? Áno. Chodili ste po kláštore, kde naozaj boli 90-tníci a vy ste síce tak spontánne zareagovali. Ja on tam strandoval tenisové ihrisko a neviem čo. Ten pocit, v ktorom ale on žije, ja som mal pocit prázdnoty a takého vyhnaniska. Akože to je za trest. Bolo to tam cítiť z toho priestoru? Bolo také prázdno, tam bolo ticho. U teba sa v živote udiali veci. Ja mám 47 rokov a nechcel by som ich zažiť, Maja. Ja už ocina nemám, tiež už sa na mňa ocino len zhora pozerá. Ale neviem si predstaviť tú ťažobu, keby odišli dvaja rodičia takto. Stalo sa a treba ísť ďalej? Treba. Bola si za nimi porozprávať im o tom stretnutí s arcibiskupom Bezákom? Bola. Jani, s akými pocitmi Majka prišla? Prišla veľmi pokojná, taká ako keby vyrovnaná, že z toho duchovného takého pobytu. Proste s takým pocitom, že naozaj musím ísť ďalej. Chcem žiť, chcem niečo dokázať a mala strašne veľa zážitkov. Neuveriteľnú zmrzlinu, ktorú mi opisovala, že to bolo niečo, že už len kvôli tomu sa tam oplatilo ísť. No tak akože pozor, ísť popri tom jazere a jedla som si zmrzlinu s Bezákom, no kto si to môže povedať, hej? Bol to pre ňu silný zážitok. Maj, tušíš, kto to napísal pre teba? Tam sú.
Je ich viac. Sú za tou stenou. Je ich tam veľa. A chcem ti povedať, že to, že ich je tam veľa, je dôkazom toho, že si na to svoje životné trápenie nezostala sama. Môžem ich zavolať? Deviatáci z Hôrok, príďte ku mne. Dneska poďte k nám, poďte sem, všetci. No, a ja teraz neviem, či to nechám na pani učiteľku, alebo na Klaudiu, alebo na hocikoho z vás. Čo bolo tým hlavným motorom a čo bolo tým hlavným dôvodom napísania? Stratila Boh rodičov a nezosypala sa. Bola veľmi silná a je nám všetkým vzorom, že dá sa to zvládnuť, aj keď je to ťažké. Mysleli na teba. Chceš im niečo povedať? Tak ja by som sa chcela vám veľmi poďakovať celé moje triede za to, že ste aj vtedy stali pri mne. A aj doteraz ste stále pri mne. A naozaj vám veľmi pekne všetkým ďakujem. Ja často čítam v rôznych diskuziách, na rôznych fórach alebo na Facebooku od svojich rovesníkov také tie veci, ako že tí fafrnkovia 15-roční, tí rozmaznaní, že my sme boli úplne iná generácia, my sme ako vedeli, čo je to úcta, neviem čo, všetky také tie reči, a že teraz to už ľudia nevedia, a že tí mladí sú proste hrozní. Pre mňa to, čo ste urobili, ako ste na ňu mysleli, ako ste to celé vymysleli, je dôkazom toho, že ak frfle moja generácia na vašu generáciu, tak je to úplný nezmysel. Pretože vy ste pre mňa príkladom toho, že i zo súčasných 15-ročných detí, 15-ročných skoro dospelákov, vyrastajú veľmi vzácni ľudia. Ten list písala celá trieda. Bola tam ešte jedna vec však. Tak. A urobíme to teraz, OK? No, tvoji spolužiaci vedia, že sa chodíš rozprávať stále so svojimi rodičmi a že vlastne to miesto ešte nie je tak úplne dokončené, ako by malo byť. Takže prosím ťa, príjmi Majka poukaz na kompletné vyhotovenie pomníka pre tvojich rodičov. Dobre? Podľa tvojho želania, podľa tvojho nákresu, aby jednoducho to miesto vašich stretnutí a tvojich stretnutí s rodičmi bolo dôstojné a krásne. Dobre? Ďakujem. Aj to je pre teba. Ďakujem. Viete čo? Ja vás chcem poprosiť o jednu vec. Ja som mal samozrejme veľkú snahu, aby sa opäť tohto stretnutia v štúdiu zúčastnil arcibiskup Bezák. Z dôvodov vám všetkým asi dobre známym, Robert Bezák nemohol prísť do štúdia, pretože mu akoby isté veci nie sú z istých miest odporúčané. Ja to nebudem ďalej komentovať, to nie je dôležité. Dôležité je to, že asi všetci, ako sme tu, cítime spolupatričnosť s týmto človekom a možno, že by sme mohli teraz pre neho niečo urobiť. Môžeme mu odovzdať a poslať tam do toho Busolenga, do toho kláštora, kde možno cíti, okrem Boha, istú samotu, jeden veľký potlesk na znak toho, že na neho myslíme a že sme s ním. Robert Beza. Pán arcibiskup, to je pre vás. Ďakujeme za všetko. Jani, držte sa. Ťahajte to zdárne do konca. Ako ti povedal Robert Bezák, nech ten batôžok starostí už nikdy v živote nie je taký ťažký, ako bol pred tým krátkym časom. Dobre? Drž sa, baba, usmievaj sa. Ahoj, ahoj. Pani učiteľka, ďakujem. Máte skvelých žiakov. Mám. Majka, krstná mama Jana, deviatáci z Hôrok. Ďakujem, skláňam sa pred vami.